Teraz sa nám predstavia kandidáti z listiny pre našu Selenču. 26. mája 2013 roku si budeme voliť členov Rady miestneho spoločenstva Selenča. Preto hlasujte pre našu Selenču. Oboznámila by vás, čo je doteraz vykonané v Selenči pod našim vedením. Rekonštrukcia športového strediska FK Krivaň, rekonštrukcia verejného osvetlenia, rekonštrukcia budovy miestneho spoločenstva a domu kultúry, rekonštrukcia ciest a chodníkov a výstavba nových, výstavba škôlky, výstavba športovej chály, základnej školy Jána Kolára. A teraz sa vám predstavia naši kandidáti. Zakružkujte poradové číslo 2. Anna Beredžiová, vaša matrikárka, spoluobčanka, vám ďakuje za dôveru. Krížov Juraj, Malý Best, Štefanikova 18, diplomovaný inžinier rurálneho rozvoja a agroturistiky, pod číslom 12. Hlasajte za číslo 16. Som Nosal Štefan, kuchár v reštaurácii Business Club. Dôvera je na vás. Ja som Vlado Pavlíni, pod poradovým číslom 17. Hlasajte za mňa. Ja som Anna Pecníková, z Janošejkovej 38, diplomovaný ekonom, zamestnaná v obce Báč. Za mňa môžete hlasať, takže zaokrúžkujete číslo 18. Zvoľte si poradové číslo 21, som Jarmila Podiaková, žijem v ulici Maršala Tita 26. Ekonomista, manželka a matka 2 detí. Ďakujem na dôvery. Menujem sa Karolina Strehárska, som inžinierkou o ochrane rastlín. Moje poradové číslo je 27. Ďakujem za vašu podporu. Volám sa Štefan Tomšík, poľnohospodár z ulici Svetozara Miletića 40. Na hlasovacom lístku sa nachádzam pod číslom 28. Hlasajte za mňa, ďakujem pekne. Ja som Karol Faďoš, z Masarykovej 20, futbalový rozhodca. Skončil som strednú dopravnú školu. Hlasajte za mňa pod číslom 32. Ja som Jan Fodor z ulici Maršala Tita 57, číslo 33. Hlasajte za mňa. Na našej listine hlasujte ešte pre Jaroslava Liptáka, poradové číslo 13, Patríka Prokopca, poradové číslo 25 a pre vášho obľúbeného herca doktora veteríny Rastislava Rybárskeho, poradové číslo 26. Vyzývam všetkých Selenčanov, aby sa zúčastnili na týchto voľbách, preto, aby sme si zvolili členov Rady miestneho spoločenstva, ktorí budú zastávať záujmy všetkých nás, pokračovať započatom a ktorí sa budú zakladať hlavne pre záujmy našej osady. Hlasujte pre našu Selenču.